Po peknej rozprávke je tu už čas opäť pre vás, milé deti. Je mi jasné, že ste všetci tak trochu nahnevaní na Mirka, lebo zatiaľ sa dotelefonoval vždy iba on. No, nič sa nedá robiť. Ak bude aj váš otecko šéfom detského vysielania, tak sa možno dovoláte. Tak a teraz sa nechajme prekvapiť a pozrime sa, koho máme na linke. Tu je Milko! Ale čo, Mirko, a čo máš nové? Bol som cez javné prázdniny u babky na chalupe. Mirko, a kedy sa už naučíš hovoriť R? Keď naprší, ja tebe uschne. No dobre, radšej mi povedz, ako sa ti páčilo u babky. Páčil sa mi u babky, lebo u babky nie je voda. A má veľa domácich zvierat. Koaličky, zajace, aj najviac sa mi páči kuj. Babka má doma... To? No kuj! A čo je na tom? Ja neviem, aj si s nimi niečo robil? Naháňal som ich po záhľade. Naháňal? Aj si sa s nimi rozprával? Aj Zúza, to boli slepice. A koľko ich tam babka mala? No ja. Bol na ich vykrme a potom ich predáva po dedine. O môj Bože, a čo na to tvoj detko? Ten chodí každé ráno za nimi. A čo tam robí? No vyberie vajcia. A povedal mi, že keď budem poslúchať, tak máme sme so sebou. Vieš čo, Mirko, radšej mi už nič nehovor. S babkou si sa po prázdninách rozlúčil a išiel si zase do školy, tak radšej mi porozprávaj o škole. No, dedo na ozúčku zabil jednu kú a urobil takú polievku. Akú polievku, pre Boha? No, kulaciu predsa. Však akú inú z kúry môžeš urobiť? O môj Bože. Mirko, ty si ma úplne poplietol. Veď sa nehovorí tá kura, ale to kura. Dedo hovorí tá kura. No to je jedno. Radšej mi teda povedz, ako sa ti darí v škole. To je Zúza. Prúsev. Zase? A čo si vyviedol? Učiteľka nám dá hádanku. Vaj, keď doplníme písmeno D do názvu jedného lesného zvieratka, tak získame časť ľudského tela. Joj, no to je ľahké. Dáš D do slovíčka laň a dostaneš dlaň. No vidíš, a ja som povedal, že kuna. Fíha. No, učiteľka mi dala poznámku a Azuid ma doma zmlátil. Kto ťa zmlátil? Azuid! Tak mamička volá môjho nového decka. A prečo? Vaj je s ním v posteli všetko také mekučké. Takže si dostal bitku? A ja som si udel. Fíha, aj si trafil? Áno, vyjazil som umelé zuby a padli rovno do záchoda. Musel vyčerpať vodu. A vyčerpal? Záchod nie, ale on sa vyčerpal a uomil držiak na papier. Tak ho akurát aj s Evičkou kvincujem na miesto. No len si daj pozor, aby si sa netreskol do prsta. A Zúza, čo si tupaňa, však kvinec drží Evička. No, Mirko, nechajte to rak. A poď mi povedať nejakú peknú básničku. Aj, dobre, Zúza. No, počúvaj, hej. Skákal pes cez obec, neustále skákal. Stala sa však strašná vec, dostal šedý zákav. Prichádza skupina Krímeš. Jonapod.
Jonapod. Áno, iste, je tu teplo. Ako sa cítite? Mám hlad. Hlad? No, výborne. Tak nám ho povedzte. Hlad. Ham. No to bolo výborné. Skoro som sa popúkal od smiechu. Dobrý hlad to bol toto. No ale, čo nám zahráte? Čípeš paprikáš. No, výborne, paprikáš. Keby ste náhodou dostali hlad, tak stačí povedať. Ale teraz nám zahrajte nejakú peknú pesničku. Čípeš paprikáš. A všetci! Csípos paprikás, kis tojás, nagy tojás, nem tudom, csókolom, disznóhús pod stolom, na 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 na. Esti mese, kutya breše, csípos paprika, rytmi naríkám. Všetci. Nagyon jó Budapest, kutya kumi Bukurest, kicsi kutya Prisihau, bazd meg ember Hviezdoslav. Cseppmadok pajtás, marha jó fújtás, 1, 2, 3, 10, kekúti ásványni. A všetci! Esti mese, kutya breše, csípos paprika, ryďmi naríká.